Ahojte priatelia, v dnešnej časti videosérie venovanej záhradným kosačkám sa budeme venovať uskladneniu vašej záhradnej techniky na dlhšie obdobie, to znamená na pár mesiacov mimo sezónu. Toto video nakrútim podobným štýlom ako video, v ktorom som sa venoval dvojtaktnej technike, konkrétne krovinorezu a takisto motorovej píle. A ukážem vám 4 základné spôsoby, ako sa môžete zachovať pri uskladnení záhradnej techniky, od toho najhoršieho až po ten najlepší. Dnešná záhradná technika stojí veľa peňazí. Lepšia kosačka stojí viac ako 300 eur. Tú, ktorú môžete vidieť tu tá stala vyše 700 eur. Mulčovač stojí dnes vyše 1000 eur. To isté platí pre bubnovú kosačku. A servisné náklady sa pohybujú od 30 eur na hodinu vyššie. V niektorých európskych krajinách aj vyše 100 eur. Čiže si treba dvakrát rozmyslieť, či sa o svoju záhradnú techniku budete starať a uskladníte a zazimujete ju správne, alebo nie. V jednom z predchádzajúcich videí som sa venoval zazimovaniu záhradnej techniky. Tam som to pojal trošku obširnejšie a vysvetlil som, že je dôležité vstreknúť trochu motorového oleja aj do valca. V tejto časti sa budem venovať len ošetreniu palivového systému a poviem vám o spôsobe, ktorý som vám v predchádzajúcej časti nespomenul. Prvý a najhorší spôsob uskladnenia záhradnej techniky, konkrétne štvortaktnej záhradnej techniky, je ten, že ju necháte uskladnenú na pár mesiacov mimo sezóny s palivom E10 v celom palivovom systéme, v nádrži a v karburátore. To máte prakticky garantované, že na jar budete mať problém naštartovať a možno si vaša záhradná technika bude vyžadovať servisné úkony v autorizovanom servise. Čiže to je najhorší spôsob, pretože benzín E10, na ktorý už prechádza väčšina európskych krajín a aj ostatných krajín, obsahuje väčší podiel biozložky až do 10%. Biozložky vo forme etanolu, alkoholu, ktorý na seba viaže vodu a zanáša takisto potom palivový systém, tá korózia. Takže toto je najhorší spôsob a toto nikomu neodporúčam. Druhý spôsob, ktorý je o niečo lepší, ale nie je ideálny, je ten, že tak nádrž, ako aj karburátor vyprázdnite. To znamená, že vyjazdíte úplne všetok benzín, ktorý sa v kosačke nachádza, alebo v inej záhradnej technike. Nie je to ideálny spôsob, ale je akceptovateľný. Tretí spôsob, ten je dobrý, je priateľný, je ten, že tankujete celý rok vysokooktanový benzín E5, pridávate do neho samozrejme ešte aditíva, či napríklad Briggs & Stratton Fuel Fit, alebo VIF Super Benzín aditív, alebo Metabond, alebo čokoľvek iné. A necháte takto ošetrený palivový systém. To znamená, že necháte túto zmes v karburátore aj v nádrži. Tento spôsob je dobrý, praktikujem ho aj ja u väčšiny záhradnej techniky, ktorá bude uskladená len na 4 alebo 5 mesiacov. Ja osobne som do svojej záhradnej techniky donedávna pridával stabilizátor paliva do benzínu E5 od americkej firmy Briggs & Stratton s názvom Fuel Fit. Je to 250 ml balenie a vystačí vám na 25 litrov paliva. Na obrazovku vám dám aj v akom pomere sa to riedi. Ale nedávno som prešiel na niečo, čo je ešte podľa mňa lepšie a je to stabilizátor paliva alebo aditívum pre štvortaktnú záhradnú techniku od českej firmy VIF a je to Super Benzín aditív. Je to 500 ml balenie a vystačí až na 500 litrov paliva. To znamená, že je ešte o mnoho výhodnejšie ako Briggs & Stratton Fuel Fit. Riedi sa v pomere 1:1000, to znamená 1 ml na 1 liter, to znamená na 1000 ml a má aj čistiacu funkciu. Dokonca u tej zelenej kosačky Viking MB248T mi vyhladilo chod motora, ktorý bol pomerne nepravidelný aj napriek tomu, že karburátor bol vyčistený. Čiže vrelo odporúčam. Stojí to v roku 2025 od nejakých 8 eur na internete, v online priestore, až po 15 eur v supermarketoch.
Čiže cena za 500 ml balenie je porovnateľná s cenou Briggs & Stratton Fuel Fit, kde dostanete len 250 ml a máte to len na 25 litrov. Štvrtý spôsob uskladnenia štvortaktnej záhradnej techniky v poradí je najlepší a ja ho používam pre záhradnú techniku, ktorú nebudem používať dlhšie ako 6 mesiacov. Napríklad niektoré stroje nebudem používať celý rok, ako v prípade tejto bubnovej kosačky na úplnom kraji vpravo, pretože sme sa rozhodli, že na budúci rok budeme celú záhradu trávu mulčovať kvôli prihnojeniu. To znamená, že sa táto bubnová kosačka nebude používať a tak do nej, do nádrže a do všetkej záhradnej techniky, ktorá bude skladovaná na dlhšiu ako 6 mesiacov alebo rok, nalejem tento Aspen 4 benzín. Je to špeciálny alkylátový benzín. 1-litrové balenie stojí zhruba 6 eur v roku 2025. Alkylátový benzín Aspen 4 nezanáša zapaľovacie sviečky a spaľovaciu komoru. Je ho možné dlhodobo skladovať bez dopadov na jeho kvalitu. Výrobca garantuje až 1 rok, takže aj po dlhšej odstávke motor ľahko naštartujete. Je šetrný k životnému prostrediu v niekoľkých pohľadoch, napríklad znižuje tvorbu smogu o ca 40%. Je vhodný pre rôznu záhradnú techniku, štvortaktnú záhradnú techniku. Jeho obsah je až zo 60% z obnoviteľných zdrojov, je biologicky odburateľný. Viac ako 80% za 28 dní. Neobsahuje popol ani rozpúšťadla. Takže toto vám odporúčam pre záhradnú techniku, ktorú budete skladovať veľmi dlho, to znamená niekoľko mesiacov. Na záver už dodám len jednu poznámku, že pri tomto benzíne plne syntetickom alkylátovom Aspen 4, ktorý môže pôsobiť draho, to znamená, že keď v roku 2025 stojí 1 liter 6 eur, tak to niekomu môže pripadať ako veľmi drahé, ale treba si uvedomiť jednu vec, že vy nepotrebujete s týmto naplniť celú nádrž. Stačí, ak nalejete do nádrže deciliter alebo 1,5 deci a motor naštartujete, ktorý ste predtým samozrejme úplne vyjazdili, úplne všetok benzín. Motor naštartujete tak, aby sa dostal tento alkylátový benzín do karburátora a možno niečo ostalo trošku aj v nádrži a to úplne stačí na to, aby ste svoju záhradnú techniku mohli uskladniť aj na dobu napríklad 1 roka. Pevne verím, že toto krátke video aspoň niekomu pomôže. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.